Len pár dní nás delí od posledného dňa v roku. V Michalovciach býva tradičných silvestrovských akcií hneď niekoľko. Už pred poludním o 10. hodine začína silvestrovská vernisáž v Zemplínskom múzeu. Tradične ide o otvorenie výstavy, ktorá je svojím zameraním hodnotná a divácky veľmi navštevovaná. V tomto roku pripravili pracovníci múzea prehľad tvorby východoslovenského rodáka Andreja Smoláka. Na pravé poludnie sa na námestí pred budovou mestského úradu začne súťaž v streľbe zo šampanského. Zúčastniť sa je môže každý, kto neľutuje investovať do fľaše sektu, donesie si ju so sebou a pokúsi sa čo najďalej vystreliť zátku z nej. Vyše 20-metrový rekord čaká na prekonanie. No a ak sa rozhodnete prísť o 23. hodine na námestie Osloboditeľov, tak vás tu čaká hudobná produkcia speváčky Michaely, zapálenie vatry, pozdrav primátora, spoločná oslava príchodu nového roka 2014 a netradičný pyromuzikálny ohňostroj. Televízia Mistral pre vás počas celého roka 2013 pripravila stovky reportáží z mesta Michalovce. Prehľad tých najdôležitejších vám prinesieme v rámci vysielacieho času Žihadla vždy v piatok, pondelok a v stredu o 18. hodine. Pozrite sa, čím žili Michalovce v prvom pol roku, aké udalosti rezonovali v spoločenskej, politickej aj kultúrnej oblasti. Pripomeňte si s nami odchádzajúci rok 2013. Prehľad udalostí druhého pol roka vám zas pripravíme na 1. januárový týždeň.